Mesiac maj hodnotím veľmi pozitívne. Na účet som vložil presne 0 eur a moje portfólio urobilo zhodnotenie 13,4%, čo znamená nárast hodnoty o 4931 eur. Ako to ovplyvnilo môj hlavný cieľ? Mať raz rentu 1400 eur mesačne. Maj skončil a celková hodnota môjho portfólia sa zastavila na sume 40 035 eur. Keby som chcel, od dnes by som si z neho mohol doživotne vyplácať rentu 133 eur mesačne. Pritom len minulý mesiac v apríli, kedy bola hodnota portfólia 35 104 eur, táto renta vychádzala na 117 eur. Na prvý pohľad sa môže zdať, že nárast o 16 eur mesačne nie je nič výnimočné. Takto však vyzerá budovanie majetku v začiatkoch. Veľké percentá sa ešte premieňajú na relatívne malé sumy. Nechcem ťa demotivovať, ale bohužiaľ taká je realita. Keď sa však pozrieme trochu do minulosti, uvidíme úplne iný obraz. 1. januára som mal hodnotu účtu 29 580 eur a vychádzala mi renta 98 eur a 60 centov. A rok dozadu som mal hodnotu portfólia 24 676 eur a vychádzala mi renta 82 eur. To je podľa mňa fantastický posun, najmä keď si uvedomíme, že za tým nestoja žiadne vklady, ale iba kapitálový rast. Uvedomujem si, že takéto výnimočné mesiace nemôžem očakávať navždy. Ale ak budem do budúcna rátať s priemernou historickou návratnosťou indexu S&P 500, môj cieľ dosiahnem za 24 rokov. Minulý týždeň som oslavil 29 rokov. Ak matematika neklame, finančnú nezávislosť by som mohol dosiahnuť približne v 53 rokoch. Rozumiem, nie je to zajtra, ale tento YouTube kanál nie je o rýchlom zbohatnutí, ale o dlhodobom, postupnom a relatívne bezpečnom zhodnocovaní kapitálu. Dobrou správou je, že v horizonte 1 až 2 mesiacov by som mal po 3 rokoch opäť začať vkladať. Potrebujem sa už len zbaviť tejto kotvy. Aká renta vychádza momentálne vám? Napíšte mi to do komentára. Veľmi ma to zaujíma. Majte sa.